Dobrý deň, vážení diváci. Vítajte v relácii S vami a pre vás, ktorá aj tentokrát bude kolážového typu. Budeme hovoriť o poľnohospodárstve, tiež o vykurovaní, predstavíme mladé talenty a nevystane ani tá náboženská časť relácie. Bude tu však aj slovenská ľudová hudba. Sú to všetko dobré dôvody na to, aby ste vy nasledovné chvíle strávili práve pozerajúc televízne vysielanie S vami a pre vás. Vítajte. Zber kukurice je pri konci. Výnosy sú okolo 10 tón z hektára, vlhkosť zrna vynáša 15 až 17%. Cena je vždy najnižšia počas zberu každej poľnohospodárskej kultúry, tak výkupná cena kukurice momentálne vynáša okolo 14,5 dinárov za kilogram, takže ju teraz predávajú iba tí, ktorí musia, ostatní čakajú lepšiu cenu. Zber kukurice sa skončil na okolo 80% plôch obsiatých na jar touto poľnohospodárskou kultúrou. Jednotliví poľnohospodári už takmer všetko olámali. Zostalo mi iba jutro a pol ešte zobrať kukuricu. Nemohol som to predovšetkým aj kvôli času, aj kvôli druhých záväzkov, ktoré máme, každý my. Generálne môžem povedať, že je tak. Bez mála 80%, možno voľa čo aj viac ako 80%, už zobranú kukurici. Znamená, plýval v tento čas, ktorý sme mali v voľakom predošlom období, takže plývalo to, že by sa ľudia, ako by som povedal, dobre zorganizovali, asi zhodili tú kukuricu, kto už na šuľku, alebo zberačami, ako sme to voľa kedy robili, a kto už v zrnie, takže je už odrobená veľká časť kukurici. Výnosy sú okolo 10 tón z hektára. Vlhkosť zrna vynáša 15 do 17%. Odborníci hovoria, že rok bol dobrý pre kukuricu, lebo bolo na dostač aj dažďu, aj slnka. Poľnohospodári považujú, že by aj viac pršok neuškodilo. Každý rok nemá brata, aj takže aj tento rok nemá brata. Vieme aj sami, aké sme mali počasie aj behom augusta mesiaca, keď sme mali behom septembra mesiaca, to dobrým spôsobom vplyvalo na vôbec tie vlhkosti, ktoré máme teraz tu, aké máme. Samým tým najdôležitejšie je aj aká agrotechnika bola vykonaná na tých plošinách, a samým tým budeme vidieť, môžem vám povedať, že tu od 15 do 17,5, možno aj do 18% je teraz trenutná vlaha na kukuricách u týchto, čo odkupujú. Cena je vždy najnižšia počas zberu každej poľnohospodárskej kultúry. Tak výkupná cena kukurice momentálne vynáša okolo 14,5 dinárov za kilogram, takže ju teraz predávajú iba tí, ktorí musia. Ostatní čakajú lepšiu cenu. Najhoršie je tomu, kto musí dať teraz v tomto čase. Ale ak je to nejaká výhoda, že to niekto môže dať do nejakého skladu, alebo niekomu, že by to odobrala, že by mu zamerkovala, že by predal pozdejšie. Myslím si, že to bude celkom inakšie, a teraz je na každému, nech si rozhodne. Koľko je teraz cena v tón? Teraz momentálne na území Starej Pazove, koľko viem, znamená dva silosy, ktoré odkupujú aj ktoré merkujú na merkovaní, sačúvaní, dávajú v just kvalitete, znamená 14% vlhkosti, aj ten lom, aj defekt, čo oni už tam zarátajú, 14,5 dinárov. Pred niekoľkými dňami začala aj optimálna lehota pre jesennú sejbu. Posledný dážď prišiel vo vhodnej chvíli, lebo boli pozemky ťažko obrobiteľné. Bezmálo pred niektorým dňom počala tá optimálna lehota za siacenie ozimných kultúr. Doteraz koľko mám aj nejaké informácie, ktoré som videl ja osobne, ľudí, ktorí už počali siať, znamená, tu je možno na 1 alebo 2% zasiato tých ozimných kultúr. Neboli ani prajné podmienky za obrábanie pôdy, nak sa rozumieme. Veľmi ťažko sa to obrábalo, aj by to išlo hromada paliva na to, takže ľudia si čakali na nejaké spršky, ktoré včera naozaj zjavili, aj bezmála 27, znamená 30 litrov sa to zjavilo, takže bude celkom slušnejšie, ľahšie obrábať tie plošiny. Je to ľudia, ktorí sa v tom
všetkom, ktorí musia skrz plodoredov si to vymeniť. Aj zasejú tie plošiny, znamená, či to bude pšenica, či to bude jačmeň, či to bude tritikál, na čo sa ľudia rozhodnú, ale myslím si, že dobre určite si dobrý určitý si počet bude zasiatý týma kultúrami. E teraz, koľko už to budeme vidieť samým tým, že aj vieme, koľko nám vyšlo výnos pšenice od 15 dinárov, že či sa vôbec poľnohospodári tu tak môžu vynájsť, aj či budú mať nejakú či budú mať efektívnu hodnotu v všetkom tom, čo zasiali, lebo vieme, aké sa vkladania do výrobe pšenice aj všetkého toho, aké dostaneme 15 dinárov, ak nemáš bezmála 50 metrických centov po jutre, neviem, či vôbec môžeš rozmýšľať o tej pozitívnej nule. Poľnohospodári sa obávajú, že nasledovný rok môžu byť suchoty, keďže aj tento, aj minulý bol z dosť spršok a väčším výnosom sa hovoria mnoho ani netešia, lebo to automaticky znamená nižšiu cenu. Metly sa voľakedy robili v každej domácnosti. Používali sa na čistenie dvorov, izieb, ulic. Jestvujú cirkové a metlinové metly a také meno dostali práve podľa bylín, z ktorých sa vyrábajú. Tieto rastliny naši predkovia siali na poliach a v záhradách. Metlárske remeslo sa neučilo na školách, ale sa prenášalo z otca na syna. Janko Folčan zo Starej Pazovy sa metly naučil robiť od svojho dedu a otca. Cirkové a metlíňové metly robili pre svoje potreby, sú vraj poľnohospodári a vyzametať dvor, šopu, ulicu, izbu je každodenným záväzkom. Robím poľnohospodársku robotu a troška pre domácnosť vyrábam aj tieto metly, naše staré, staré domáce metly. Nič za predaj, len za domácu potrebu. Je to metla, ktorá sa musí siať, musí sa plieť, musí sa aj zalievať, ako čo bolo. Potom, keď prídu dažď, ona narastie pekne. A potom, keď je vysoká vratka, keď narastie, ľahko sa očistí, pekne sa poskladá a vypadnú pekne metly. Je to viac vrstov metlina, je to zelenú metlina a rozovú metlina. Od toho rozavio sa tieto metly, ktoré budete vidieť, to sa oni. A z toho zeleního je kabastvo a ťažko sa vyrábajú, poskladajú do metly. Tak som odlúčil túto sejeme metlu a si vyrábam len pre svoj proizvod. A povedzte mi, seme metlina si kúpite? Nie, seme metlina si zachovávame starou. A niekedy nám aj nevinde, zamrzne. A potom presádzame z toho, čo tam sa narosýpalo, aj to je to. A kde sejete metlina? Sejeme v Slankemenských vinohradách, tam máme našu zem, naše plochu, kde jeho pestujeme. Bači Janko metli robia po zakončení poľnohospodárskych prác, ale ako hovoria, skôr by ani nemohli, lebo pre kvalitnú metlu je potrebné, aby materiál, z ktorého sa metli robia, dobre sa osušil a vyzrel. Metla sa robí, prvo sa ten metlina očistí sa do pekných snopkov a potom sa skladá do spolu viaže sa prvý sa ten najväčší batoh vezne, kde je metla. Potom sa porisko formuje, aby bolo za ruke chytiť. Ja viažem do drvota, niekto viaže do najlona, ja ešte do drvota viažem, takže do kraja metla sa zoderie a bude ešte porisko dobro. Okrem metlina robíte aj cirkovie metly? Robím aj tieto cirkovie, ale tu je troška väčší problém robiť, pretože teraz sa špricuje všetko, cirok skápal po poli, vôbec sa nemôže siať na kraj zemi, ako to drov bol. Teraz sa musí isto siať posebná plocha, netrpí špricovania, potom sa musí obera náčaské očervenie seme, potom sa musí zaviazať, ako čo vidíte, že visí, aby sa vypravila tá
jeho metlička, oškrabať, očistiť a keď bude sucho, potom sa robí, viaže. Ja ešte robím po starom, ako som sa od mojich naučil, do vrbe. Viažem do vrbe. Očistím si tú vrbu, preštiepím na polni, potom ju očistím a tak poviažem. Je to troška pipavá robota, musí byť trpezlivý a musí sa založiť, aby to pekne vypadlo. Povedzte mi, kedy obyčajne metli robíte? Metli tieto metliňovie robím hneď posle, keď ho zoberieme, kým je ešte meko. Ak sa veľmi usuší, láme sa. A to sa myslí cirkova osušiť dobre, aby posle nebola taká vrzgáva, no. Bez ohľadu na súčasné trendy vo výrobe a použití prostriedkov a prístrojov na čistenie, tradičná metla vyrobená z prírodných materiálov má svoj význam v každej domácnosti a má aj svoju budúcnosť. Održiavame staré ešte hobby. Ale aj tak po niektorí, ktorí vedia, že potom si prídu a si povedia, ajde mne urobde, aj u mne urobenú, aj tak. No nemáme my to veľa, viete. A povedzme, aj voľa kto, kto má metliňa, alebo cirok vám donesie robiť? Nie, ja to neberiem. Je to tu našej ulici Hadriku, bačika na Čoškovom robí, tak po rvezne snop a potom sa vyjednajú sigurne, od metle robí a on robí tak, ja nie. I keď sa metlárstvo neučí na školách, naši starí by radi svoju remeselnícku zručnosť preniesli na svojich potomkov. Možno by sa z váči Jankovho remesla mladá nezamestnaná rodinka mohla dodatočne vyživiť. Vykurovacia sezóna začala. Rodinný rozpočet v početných domácnostiach bude ohrozený vysokými účtami pre elektrinu a plyn. Pomaly ale iste odbúda aj zo zásob dreva a uhlia a zima nás ešte iba čaká. Sú však aj tí, ktorí sa rozhodli zaobstarať si lacnejšie kurivo a vypracovať inakšie systémy na vykurovanie domu. Biomasa ako energia sa u nás žiaľ Bohu nevyužíva alebo využíva neorganizovane a neúčinne. Ohromný potenciál, ktorý nám príroda ponúka, sa dá využiť tým spôsobom, aby to bolo výhodné tak pre životné prostredie, ako aj pre našu peňaženku. Jeden zo spôsobov vykurovania, ktorý je čoraz populárnejší, je vykurovanie sojovými balmi. Ak existuje priestor na uskladnenie balov, je to veľmi ekonomický spôsob zohrievania domácnosti. Kysáčan Jan Petrík má aj svoje stroje na jej spracovanie a už 8 rokov sojou vyhrieva 300 štvorcových metrov. Do roka trojíme 1300-1400 balov, ale sami si dovezieme všetko. Máme elevátor, ktorý utovára tie bali, jedného alebo z robotníkov, ktorý to poskladá, ktorý to zmece. Aj tak nás vyjde celá zima, možno jedno 100 eur, ale viac od toho nie. Najväčšia investícia vlastne bola tá začiatočná, zadovážiť si pec. Koľko ste vlastne na začiatku museli uložiť peniaze? Prvo peč, čo som myslel kúpiť, to košlo okolo 1100 eur, ale to za 2 roky, to sa už vrátilo. Už sa vrátila peč, na tretí rok už sa mohlo ani rozmiešať o takom. To už 8 rok, aj sme veľmi zadovoľní, ale bolo na čím zrichtovať sa, aby to bolo čím ľahšie, aby to nebolo... Mali misie byť čím väčšie za pec, aby skretevka by sa spratala, aj misie byť bali čím ťažšie. A ak sa volia, aké ľahké bali, potom to friško zhorí aj nie je to temperatúra v dome. A my tu čo hrejeme 250, možno 300 kvadrátov, keď najväčšia zima, 10 balov, keď minus 20, 10 balov nakúrime, aj tlnúka musí byť 25 stupňov, aj to ešte obloky otvárame, že nám je teplo veľmi. Sú aj ďalšie spôsoby využívania biomasy, ešte menej zastúpené u nás. Jedným z neobvyklejších, ale nie aj neúčinných, je vykurovanie na hnojivo. Miroslav Pavlovič ešte vlani experimentoval s touto metódou a Vladimír Čeman ju vyskúša nadchádzajúcej zimy. Táto metóda sa mi najviac páčila za to, že vyžaduje najmenej energii,
aj na konci, keď posle celej sezóne, keď to akože sa rozloží, tak mám kvalitný kompost za svoju záhradu, za svoju zem aj ktorý môžem využiť ten kompost. Aký druh hnojiva budete používať? Budem využívať sliepačí hnoj z farmy, koľko nosile. Aj budem sojovicu, bali sojovici. Ide pomer 1/3 ide sliepačí hnoj, aj 2/3 sojovici. Aj to sa potom zalieva vodou, aby sa tá fermentácia, to rozkladanie, aby sa to pohlo. Aj potom sa núka do tej hrbe, spraví sa veľká hrba, 6 metrov široká aj 2,5 metra vysoká. A tá veľkosť, no, v tomto prípade, čo koristíme tú veľkosť, tak mala by dať viac ako 4 kW, 5 litrov horúcej vode po minúte. A to sa pripojí, tie cievy sa pripoja na čak už existujúci systém v dome. Aj pumpa krúti vodu, aj tá teplota sa prenáša z tej hrbe do domu. Základ bol na zelenú biomasu. No, to bolo prvý rok, a že u nás akože syrovina nie jestuje v takom obliku, nemôžu pribaviť baš tak ľahko, tak som sa riešil s malým experimentom spróbovať na hnoj. Máme v Kisači tutoka farmu kozov a oni ľudia dávajú ten hnoj zadarmo, len si tak zorganizuj si prievoz aj na útovar, tak som spróbuval s tým. No, to bol jeden taký krátky experiment. Ukázalo sa, že to isto môže fungovať ako aj na zelenú biomasu, medzi tým načím potrafiť količinu. Toto bol tu, čo vidíme. Toto je už teraz hotový kumu, znači proces je zakončený. Tu bol jedan vagon, znači 10 tónov otprilike tej mase, ale nie držalo, nak poviem, reálne 3 mesiace. Za meter štvorcový dreva zaplatíme najmenej 4000 dinárov v závislosti od kvality, kým tónu uhlia nekúpime za menej ako 7000 dinárov. Elektrina a plyn zasa zdraželi. Naše polia a priestor okolo nás nám ponúkajú mnoho spôsobov teplotnej energie. Potrebné je iba dobre sa informovať a byť rozhodný vo svojom úmysle skúsiť aj niečo nové. Thank you.
Okrem pravidelných akcií, osobitné zľavy k sviatku Magmenina. Médius, stredisko dobrého nákupu. Často v reláciách s vami a pre vás predstavujeme mladých a úspešných ľudí, alebo aj mladých a úspešných žiakov. V prípade, že vy poznáte niekoho, kto si zaslúži miesto v našej relácii, budeme radi, keď nám to poviete, keď sa nám ohlásite do redakcie. A my tentokrát, v túto nedeľu v relácii s vami a pre vás, predstavíme mladého karatistu. Je to Andrej Simendič, žiak 6. ročníka základnej školy, ktorý sa už môže pochváliť s početnými odmenami. Na medzinárodnom karate turnaji Trofej Belehradu Andrej Simendič zo Starej Pazovi, člen karate klubu Front v Katách, obsadil prvé miesto a získal zlatú medailu. Bolo tam vyše 50 klubov, sami ti to nebolo ľahké. 50 klubov, odkiaľ boli všetko? Boli, sami ti, že medzinárodno boli z iných štátov. Mal som nejakú jednu ten boj, tam poviem, ale vyhral som. Bolo ťažko? Nie, mne nebolo veľmi ťažko. A teraz, či druhým bolo, neviem. Vlastne toto nie je tvoje prvé víťazstvo a jediná odmena? Nie, to mi nebolo prvé víťazstvo. Mal som ich mnoho. Závodím sa už 2 roky. Minulého roku som dosiahol veľký úspech tým, že som sa stal najlepším, jedným z najlepších karatistov v Srbsku. Andrej trénuje karate 3 roky, z toho sa 2 roky už závodí. Hovorí, že sa mu tento šport od malička zdal zaujímavým a lákavým. Karate je taký bojový šport. Je to agresívne či nie? Nie je agresívne, to je odbraniť sa, keď niekto zautočí na teba. Koľko cvičíte týždenne, koľko je to namáhavé? V tom zmysle, chodíš na tréningy? Áno, chodím vždy. Koľko raz v týždni? 4-krát týždenne. Pondelok, utorok, štvrtok aj sobotou. Dá sa mi príliš namáhavé a tréner čo od vás žiada? Koľko sa tu robí, učí? Tréner väčšinou žiada od nás, aby sme počúvali, poslúchali a aby sme robili správne. Karate je bojové umenie, pochádzajúce z japonského ostrova Okinawa. Pás, ktorý karatisti nosia, sa viaže predpísaným spôsobom a Andrej nám vysvetlil, ako sa ktorá farba získava. Každý rok sú ako tie skúšky a získava sa väčší pás. Najslabší je biely, potom žltý, potom červený, zelený, modrý a kávovie čierny. Koľko treba rokov a cvičby, aby sa prišlo po ten čierny? Po mne načinu dosť, ale meni, troška viac za 10 rokov. Čo je také pekné? Či by si mi vedel povedať, čo sa ti tak najviac nejako páči v karate? Či tieto tréningy, či tie súťaže, či sama tá situácia, že si ty šikovný, vieš narábať s rukami, nohami, kontrolovať svoje telo? Mne sa páči senka karate, pretože mám tu dosť kamarátov, ktorí ma počas týchto závodení ma podporujú, stále sú tu pri mne. Teba poznám aj ako recitátora, aj ako karatistu teraz, aj výborného žiaka predpokladám. Ako sa tu stačí všetko? Prošlého roku mi nebolo váš rýchlo, pretože som myslel učiť, potom recitovanie a potom karate. Nemal som voľného času za hru. Teraz je to lepšie, už tým časom na hru. Áno, teraz je oveľa ľahšie. Napriek tomu, že je karate individuálny šport, rozvíja aj schopnosť práce v kolektíve. Na poslednom tréningu, ktorý sme navštívili, mladí karatisti sa pripravovali na pohár Vojvodiny, z ktorého sa v lani náš spolubesedník vrátil ovenčený zlatom. Divadelná fantázia o osudových stretnutiach vtákov a ľudí alebo predstavenie Vtáci v dome autora a režiséra Petra Budka spája v sebe prvky niekoľko divadelných žánrov.
bábkového divadla, čierneho divadla, pohybového divadla a tzv. Laterny magiky, čiže harmonického prepojenia divadla a filmu, ktoré v druhej polovici minulého storočia dominovali na československej divadelnej scéne, ktorá ich inovátorsky rozvíjala a výrazne v nich experimentovala, za čo sa jej dostalo aj medzinárodnej pozornosti. Toto predstavenie je podľa vyznania autora a režiséra Budka svojráznou poctou tejto československej divadelnej éry. Divadlo je slobodná vec. Divadlo nepotrebuje mať pomenovanie žáner, hej? Alebo môže mať, keď sa chcete vyslovene žánrovo vymedziť. Ale v podstate divadlo je slobodný priestor, môžete používať akýkoľvek žáner a nie je nutné povedať, čo to bolo. Pre nás je to, povedzme, že je to fantázia, a v ktorej si každý môže nájsť čokoľvek. Predstavenie podľa autora nemá presne čitateľný príbeh, ale odhaľuje stretnutie človeka s fantastickým svetom. V tom predstavení samozrejme je istý kód. Istý kód tam je daný, istý odkaz tam je. Ale nikdy by som ho nedokázal ja sám pomenovať, lebo to je môj kód. Hej. Ale viem, že na základe tohoto kódu si môže každý divák vlastne postaviť svoj vlastný príbeh. Hej, v tomto predstavení vlastne ako nejakým spôsobom aktívna citová účasť diváka je vlastne nevyhnutná, inak je pre neho nemá zmysel, není to divadlo, prídem, sadnem si, pobavím sa a odídem. Proste je to otvorený priestor, je to obrázok, v ktorom sa nachádza aj váš príbeh. Predstavením je ponúknutá magická divadelná hodina, keď divák môže zabudnúť na reálny svet a nechať sa viesť slobodne v predstavení, v ktorom sa na obmedzenú dobu stretávajú tvorcovia a diváci. Toto predstavenie je remake predstavenia Romance Gitane, s ktorým som kedysi cestoval po svete a v rámci toho cestovania som sa dostal aj do Petrovca a bolo tam moja prvá práca Petrovská. To bolo toto predstavenie. A za tú dobu, čo za ten čas, čo utiekol od tej doby, tých 17 rokov, tak mi tu vyrástli takí akoby talentovaní ľudia, ako je Jano Sklenár, ktorý v tom predstavení hrá, alebo Jarko Zima, ktorý skladal hudbu. Tak som si povedal, že by bolo dobré sa vlastne akoby k tomu vrátiť, k tomu prvému dotyku spoločnému. A pozrieť sa na to predstavenie úplne inak. To znamená, že my sme skomponovali novú hudbu kompletne, vyrobili sme projekcie, nakúpili sme technológie, ktoré na to potrebujeme. Takže to bolo také, svojím spôsobom je to pre mňa ukončenie isté etapy práce z VHV. Vlastne je to prvý nejaký výsledok, ktorý pre mňa je viacej ako ochotnícke divadlo. Okrem autora režiséra Budka v predstavení účinkoval aj Jan Sklenár, videozáznamy pripravil Marko Kaťanský a pod vynikajúcu autorskú hudbu sa podpísal Jaroslav Zima. Videoprojekcie robil Marko Kaťanský, s ktorým sme sa z Nového Sádu režisér, ktorým sme sa zoznámili v lani, keď sa účastnil festivalu SOSFest. A ja som od začiatku chcel do tohoto predstavenia projekcie, ktoré sú netradičné, hej. To znamená, že najskôr sme začali premýšľať o systéme 3D, potom o systéme 2D a nakoniec sme sa rozhodli, že budeme všetko miešať dohromady. Hej. Takže sú tam jednak animácie, jednak filmové sekvencie, jednak animácie fotiek. Opäť platí, čo som hovoril predtým, pohybovali sme sa v tom vlastne veľmi slobodne, iba za účelom dosiahnuť toho efektu, ktorý chceme. Inak Peter Budko s divadlom VHV spolupracuje už 17 rokov. Je toto 6. spoločné predstavenie a spolu zrealizovali aj dva filmy, ako aj filmový festival SOS. S predstavením Vtáci v dome plánujú pocestovať do zahraničia a vystúpia aj na 47. divadelnom Vavríne. Sledujete aj nedelej reláciu S vami a pre vás a teraz už nasleduje náboženská tematika. Z archívu našich materiálov a vysielaní vyberáme príspevok, ktorý je venovaný reformácii. Je teda už polovica októbra a vieme, že 31. októbra v roku 1517 začala sa reformácia vďaka Martinovi Lutherovi a je to hlavná téma relácie Hrad prepevný.
31. októbra roku 1517. Martin Luther vtedy bol ešte augustínsky mních. Revoltovaný vlastne praxou vtedajšej západnej cirkvi, ktorá bola vymyslená v stredoveku a tá praxa týkala peňazí a odpúšťania hriechov na základe finančných príspevkov cirkvi. Luther znovu objavil čisté biblické posolstvo, keďže skúmal aj klasické jazyky, dokonca stal sa neskôrší aj profesorom starej zmluvy, teda hebrejského jazyka, normálne čítal aj grécku novú zmluvu a preložil ju. Z toho máme prvý preklad celej Biblie do jedného jazyka, a to bol nemecký jazyk, a tým sú dané aj základy nemeckého jazyka a písomníctva. No, revoltovaný tým, že jedno vidí v Biblii napísané, že Pán Boh nás spasil na základe Pána Ježiša Krista, na základe jeho obeti na Golgotskom kríži, že on tam platil za naše hriechy, zomrel a bol vzkriesený, a veriac v neho a dovoliac, aby Duch Svätý nás zmenil a odpustil na hriechy, keď cez pokánie pristupujeme k Pánu Bohu, Boh nám vlastne zadarmo, z milosti, bez hociakých našich zásluh, bez platenia dáva odpustenie hriechov, to je biblické posolstvo, a na druhej strane prax cirkvi, kde cirkev hovorila, dokonca bola taká vyhláška, že ako náhle v pokladnici cvengne peniaz, tak duša je vyslobodená z očistca. Potom aj vôbec ten koncept, že existuje nejaký mimostav medzi peklom a rajom, očistec, kde vraj cirkev má možnosť, že keď človek zaplatí, tak potom tie duše vyslobádza, tie, ktoré už zomreli z toho miesta očistenia, takzvaného očistca. Znamená, boli tu také praktiky v cirkvi, ktoré naozaj nemali nejaké biblické opodstatnenie, a keďže sme my kresťania a základ nám je Božie slovo, Biblia, tak Luther vydal tých 95 téz na dvere Wittenbergského zámockého kostola, a to práve v deň alebo pred Veľkým sviatkom, ktorého v časti tak na nejaký spôsob aj my dnes oslavujeme. Je to sviatok všetkých svätých, alebo sa ten sviatok viaže aj s odchodom na hroby, lebo vlastne vtedy tá prax bola najintenzívnejšia. Ľudia mysleli na svojich mŕtvych, pálili im sviečke, mysleli si, že keď kúpia v kostole sviečku a zapália, že im pomôžu, aby z toho miesta múh z očistca tie duše vyšli a ľudia všetci išli na tie hroby, tak Luther tých 95 téz pribil na dvere toho zámockého kostola, aby intelektuálnu verejnosť a vôbec ľudí vyzval na dišputu takzvanú, alebo rozhovory, diskusiu, že prečo robíme to, čo robíme, čo hovorí Biblia a čo je vlastne pravda. A tým sa vlastne začalo to veľké dielo reformácie, znamená, cirkev sa časom obnovila Božím slovom a až dodnes to trvá, že my vlastne ako základ držíme sa Biblie, toho, čo nám Pán Boh zjavil, a nie nejakých ľudských výmyslov, tradícií, uctievania svätých, neviem, modlitieb za zosnulých, platenia za odpustenie hriechov zádušných, omší na 40. deň a neviem čo všetko, ale držíme sa čistého učenia, ako je to zaznamenané v Božom slove. Význam Martina Lutera vôbec pre kresťanov a taktiež aj pre nás, Slovákov, evanjelikov. Na túto tému sa aj dnes rozprávame s Igorom Feldym, staropazovským pánom farárom. Áno, Martin Luther má veľký význam, by sme povedali, pre náš slovenský národ. Nie len evanjelický, ale aj širšie. Lebo keď zoberiete tak do úvahy ten historický fakt, že tak povediať 90% všetkých buditeľov v našom slovenskom národe boli buď evanjelickí farári alebo superintendenti, ako napríklad Jozef Miloslav Hurbán a ďalší, alebo boli z farárskych rodín, alebo boli evanjelici. Trojica, Štúr, Hurbán, Hoďa, všetci boli evanjelici. Nech nehovorím o spisovateľoch, o neviem, tiež farárovi, Sládkovičovi a ďalších. Je to zaujímavé, že tá menšina, ktorá možno je iba 8%, dajme tomu na Slovensku, vtedy možno bola 10%,
tvorí takú veľkú skupinu intelektuálov a buditeľov v národe. Prečo je tomu tak, môžeme sa pýtať? No práve preto, že cez reformáciu sa na nejaký spôsob obnovuje aj spoločnosť. A cez tú reformáciu sa dovoľuje vlastne každému národu, aby čítal Božie slovo v svojom jazyku. Preto sa prekladá Biblia, preto vznikajú potom rôzne, oficiálne vznikajú jazyky ako také, dokonca tvoria sa aj národy. V čase 16. storočí, ak si dobre spomínam z dejín, tak Slováci neboli definovaní ako národ, ešte sa to neskôršie vlastne definovalo. Ale pretože že sme mali svoj jazyk, že sme mali Božie slovo preložené do slovenčiny, časom sa to vyprofilovalo a potom títo traja už spomenutí vlastne bojovali o uznanie slovenského jazyka a vôbec aj národa. Takže naša evanjelická cirkev vo svojich bohatých, ale aj veľmi mučeníckych dejinách, lebo evanjelici boli veľmi, veľmi prenasledovaní. Bolo obdobie na Slovensku, keď boli v podstate aj zakázaní a keď povedali, že všetci luteráni buď musia sa vrátiť na katolicizmus, alebo budú spálení, alebo keď kňazi boli vyhnaní na Galeje, kde chodili po Stredozemnom mori a nesmeli vôbec účinkovať verejne. Takže táto mučenická cirkev vypestovala kvalitných, inteligentných ľudí, ktorí viedli náš národ. Jeden z dôvodov, prečo sme vlastne aj prišli na túto domnú zem a jediný a najdôležitejší, ak sú aj iné dôvody, prečo Slováci prišli do Starej Pazovy zo Selenče, je vlastne ten náboženský, že chceli zostať evanjelici a chceli byť spolu na jednom mieste. Takže nesmieme zabúdať ani na tú históriu, ktorá nás vlastne učí, aby sme aj v dnešnej dobe nielen boli hrdí, to je také možno aj pyšne povedané, ale aby sme si vážili tie hodnoty, ktoré nám dala evanjelická cirkev, evanjelická viera, aby sme sa vracali k Božiemu slovu ako základu pre náš život. A tak ako nám v kostole píše, dúfali v Hospodina, naši predkovia zahambení neboli, aby sme aj my vlastne tak dúfali v Hospodina. Lebo tak obstojíme aj ako národ, aj ako cirkev. Takže skrátka možno toľko o tom význame reformácie a Lutera pre nás. Poprosím vás ešte, aby ste nám vysvetlili aj význam a Luterovú ružu, ktorá sa vlastne nachádza aj na Novej fare. Teda všetci staropazovčania si ju môžu dobre pozrieť. Áno, je zaujímavá aj jedna rozprávka za tou Luterovou rúžou. Niekto si to dobre nevšimoval, povedal, že aké sú vám tu pekné hodinky, tam hore hodiny. Takže to som bol prekvapený, ale asi si nepoložil okuliare ten človek, ktorý to videl, lebo myslím si, že je to tak krásne urobené, že sa aj z dostatočnej vzdialenosti môže vidieť Luterová rúža, vlastne je to mozaika, ktorú urobila akademický maliar Agarsky. A symbolom každej časti Luterovej rúže sú tieto veci. Najprv by som chcel povedať, že to bola pečať samotného Martina Lutera a rodiny Luterovej, ktorú potom preformuloval na určitý spôsob Martin Luther, lebo si uvedomil, že tie symboly, ktoré sú v tej Luterovej rúži, môžu symbolizovať aj základ našej kresťanskej viery. Všimnite si, že na Luterovej rúži máme rôzne farby. Začneme od stredu, tam je srdce, ktoré je červené, znamená živé, zdravé, prúdi krv, ale v tom srdci je čierny kríž. Prečo čierny kríž? To nás kresťanov upomína na to, že náš Pán Ježiš Kristus svojim ťažkým utrpením a svojou smrťou nám vydobil spasenie. Teda kresťan má niesť svoj kríž v srdci, obrazne povedané, a tiež má vždy mať pred očami Kristov kríž, ktorý mu potom dáva síly aj v tom utrpení životnom, aby mal síly ísť vpred. Ďalej, červená farba, ktorá je v tom srdci, označuje to, že ten kríž, hoci je čierny,
hoci je ťažký, predsa nezabíja, ale oživuje, prúdi tá živá krv. Srdce stojace v strede bielej rúže znázorňuje, že viera dáva radosť, útechu, pokoj, alebo aj krotkosť, to je tá biela rúža, a vôbec tie lupienky, ktoré sú také jemné, krotké, predstavujú čistotu. A tiež Luther hovorí, že biela farba je farba duchovného sveta, alebo aj farba anielov. Rúža stojí na modrom poli, modrá, ktorú máme tak veľmi radi my ako Slováci evanjelici, symbolizuje nebo. Nebo, na ktoré sme vždy pozerali v ťažkých štádiách našich dejín, na nebo, na ktoré pozeráme a predstavujeme si vlastne, že Boh je tam niekde hore, tiež symbolicky obrazne, a to nebo symbolizuje aj to miesto, kde veriaci vlastne na konci života prichádza. To modré na nebi je obkolesené takým prstencom, ktorý je zlatej farby. Znamená nebo a zlato okolo neho, ktoré ten kruh znamená nemá začiatok a nemá koniec, symbolizuje večnosť. A zlatá farba preto, lebo tá večnosť bude tak, ako je kov, zlato, najvzácnejší zo všetkých kovov, tak vlastne tá večnosť a to nebo bude niečo, čo si ani predstaviť nemôžeme, aké dobre a dokonalé. A k záveru dovolte mi, aby som vlastne zhrnul toto slovami samého Martina Lutera, ktorý zaznačil, napísal v liste Lazárovi Spenírovi do Norimbergu. Najprv je to čierny kríž v srdci, ktorý má svoju prirodzenú farbu. Kríž nás má stále upomínať, že viera v ukrižovaného nás robí blahoslavenými. Lebo keď sa verí zo srdca, tak je to spravodlivé. Také srdce stojí uprostred bielej rúže, lebo biela je farbou anielov. Táto rúža stojí v nebomodrom poli, pretože taká radosť v duchu a vo viere je počiatkom budúcej nebeskej radosti. V tomto poli je zlatý prsteň, pretože taká bláženosť v nebi trvá večne a neobsahuje ju nijaká zem a je vzácna nad všetky radosti, ako zlato je najdrahší a najvzácnejší kov. Thank you.
Práve dnes popoludní, kým vy, milí diváci, budete pravdepodobne oddychovať, pazovskí divadelníci budú hrať predstavenie Ad Infinitum v Sarvaši v rámci stretnutia slovenských divadelných súborov. A keď ide o reláciu s vami a pre vás, tak už nové obsahy pripravujeme na budúci týždeň. Stretneme sa teda práve v nedeľu o 13. Majte sa dovtedy pekne a všetko dobré vám prajem. Dovidenia.